a jedna noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Čo im mám povedať? Koľko je hodín? 12:05 minút. Ak chcete, zruším poradu. Nie, posunte ju o hodinu, ja prídem. Dobre, pane. Tak, aký je váš príbeh? Môj otec bil moju mamu. Veľmi ju bil. Aby pil menej, kradla som mu alkohol. S alkoholom som sa zoznámila, keď som mala 12. Pomáhalo mi to. Chápem. Pani Benu, čo nám poviete vy? Pani Benu, počúvate ma? Vítajte, pane. Gulčan, Nilufer končí hodina klavíru o 5, dobre? Kán pôjde zo školy do múzea, dnes príde neskoro. Ešte niečo. Nilufer, daj určite jesť kofte. V poslednom čase jej nič nechutí. Dobre, drahá, ďakujem. Som hladná. Prečo sa usmievaš? Lebo si dobrá matka. Milá, dôsledná. Sexy. Pšt, Onur. Tebe je dobré, jasné. Firdeus si vyhodila a o deti sa teraz musím starať ja. Onur, deťom Firdeus veľmi chýba, zavolaj ju späť. Ja ju mám zavolať späť? Áno, čo je na tom? Šehrezáda, nevyhodil som ju preto, aby som ju potom znova volal späť. Nech sa páči. Ďakujem. Prosím, pani Asu. Ako sa máte? Dobre, a vy? Ďakujem, dobre. Chcem vám pripomenúť naše zajtrajšie stretnutie na obed, aby ste nezabudli. Nezabudnem. Myslím na to, nebojte sa. Tak sa uvidíme. Samozrejme. Majte sa. Hľa, Onur Axel. Tvrdí, že on nebude volať Firdeus, ktorá u neho roky pracovala. Ale hociaká novinárka môže Onurovi Axelovi len tak zavolať. Je jednoduché stretnúť sa s tebou. Zase žiarliš? Nie, tá žena sa mi nezdá a hotovo. Kryjúdejš je drahá. Asu je dobrá novinárka. Áno,
Iste. Takže čo chceš? Firdeus. Ak sa s ňou dnes neporozprávaš, nechoď ani domov, pán Burhan. Myslím to vážne. Dobre, pôjdem za ňou. S kým sa musí otec porozprávať? S advokátom? A prečo s advokátom? Nemyslí si, že sa všetko točí okolo teba, Fisun. Mama, čo sa deje? Ste veľmi nervózna. Nie som nervózna. Tak ste smutná. Prečo ste zrazu smutná? Povedzte. To nemôžem. Ja nemôžem. Otec! Otec! Rozviedli sme sa. Otec, Zahu sme sa rozviedli. Je koniec, nedostane ani cent. Súhlasila. Podpísala to. Zatiaľ sme nedosiahli žiadny pokrok, pán Kerem. Ale problémom nie je iba alkohol. Ona je zničená aj psychicky. Vyzerá opustená. Nie je opustená, nebojte sa. Pani Melek sem chodí každý deň. Pani Šeherezáda takisto. Chýba mi. Buďte trpezliví. Problém pani Benu súvisí s vami. Ja viem. Neuverila, že ju ľúbim. Pani doktorka vás čaká. Poďme. Šeherezáda. Ako sa má pani Benu? Fajn. Snaží sa z toho dostať. To je dobré. Nech sa vylieči. Je to ťažké. A čo je nové z Buket? Ako sa má? Dobre. Voláme jej každý deň. Pán Burhan, ako sa máte vy? Vďaka Bohu, všetko je v poriadku. Fajn. Príďte niekedy večer k nám, zoberte aj bábetka. Fisun nám už chýba. Prídeme, dcérka. Prídeme. No dobre, tak ja už pôjdem. Nemusíte sa ponáhľať. Určite máš veľa práce. Nebudem zdržiavať. Takže prajem pekný deň. Dovidenia, strýko. No teda, čo je s pánom Burhanom? To nevieme ani my. Aj teta Nadide sa správa veľmi čudne. Nečakajte, že vám poboská ruku pán Burhan. Kán predsa nie je váš vnuk. Vtedy, keď som vás prosila o záchranu syna, keď bol chorý, povedali ste, že mi nedáte nič. Spomínate si? Ani mne, ani môjmu synovi.
Bariš? Poď ku mne. Do ktorej triedy chodíš? Do druhej. Dobre. A tvoj brat je dobrý chlapec? Áno. Máš rád tetu? Fajn. Bariš, poď. Prichystaj si veci do školy. Choď môj, výborne. Vraj si povedala, že sa už nevrátiš k pánovi Onurovi. Je to tak? Áno. Nikdy sa totiž netlačím tam, kde ma nechcú, pán Onur. Veď to viete. Kto ťa nechce? Prinesiem vám ešte čaj? Veď ešte máme. Je to ťažké obdobie, Firdaus. Holding je na tom zle. Všetci sme podráždení, ale čakal som, že prejavíš viac pochopenia. Máte pravdu, ale veľmi som sa urazila. Nehnevajte sa. Ja hovorím vždy otvorene, pán Onur. Povedali ste, aby som odišla. Áno, to som povedal. Ale čakal som, že sa budeš brániť, pretože si v tom dome inventárom a že odtiaľ len tak neodídeš po toľkých spoločných rokoch. To však vôbec nie je jednoduché, pani. Ale je. Poď, zbav si veci, ideme. Nie, je mi tu veľmi dobre, pán Onur. Naozaj. Firdaus. Nie. Nie. Ďakujem. Dobrý večer. Nehľadal ma niekto? Nie. Nerob to, Benu. Nerob to, Benu. Benu? Benu! Firdaus povedala, že nepríde. Ďakujem vám, Gulčan. Prečo nepríde? Ďakujem. Jednoducho nepríde. Je urazená. Samozrejme, kvôli tebe. Je urazená na teba. Na mňa? A čo som urobila? Firdaus. Vítajte. Ty klamár jeden. Vítaj, Jacka. Cérka. Oh. Vítaj. Ďakujem. Teším sa. Hopa. Nilofer. Kánko môj. Zase si jej to nepovedal však. No iste. Ty to asi nevyriešiš nikdy.
Cítim sa zle, pani doktorka. Tak zle, že by som chcel celý mesiac spať. Trápia vás depresie? Asi. Ale nemôžem si dovoliť depresie, pani doktorka. Mám problémy. Pán Kerem, mohli by sme vás... Kerem. Mama? Už ma nepovažuješ za matku. Prečo si tajil, že je Benu na klinike? Ty si ma už vôbec nevážiš. Mám na tom podiel, Kerem. Veľmi ma to trápi. Veľmi. Pani Benu, máte návštevu. Benu, nevedela som, že si... Kde je Kerem? No, je tu, Benu. Ale doktorka povedala, že bude lepšie, ak sa neuvidíte. Doktorka? Alebo on povedal jej, že bude lepšie, ak ma neuvidí. Dokonca vôbec. Viem, že ma nechce vidieť. To nie je pravda. Dobre, ani ja ho už nechcem vidieť. Posaďte sa. Tam, prosím. Sadni si. Ďakujem ti. Nech vám chutí. Môžeme sa porozprávať? Samozrejme. Ak som urobila niečo, čo vás zranilo, veľmi ma to mrzí, pani Šehrezáda. Ja viem, že som to trochu prehnala. Asi som sa priveľmi naviazala na deti. Myslím si, že sa o tom nemusíme rozprávať. Vrátila si sa. Teším sa, že si s nami. Pán Onur mi povedal, že ste veľmi trvali na tom, aby som sa vrátila. Ďakujem vám pekne. Bez teba, deti, nezvládnem, Firdeus. Dávaj na seba pozor. Veľmi ťa potrebujeme. Budeš sa starať aj o tretie dieťa. Naozaj? Nie, neteš sa. Nie som tehotná, ale chcem. Uvidíme. Dúfajme. Nech vám chutí. Ďakujem. Dobré ráno. Čo chceš? Kam ideš? Do holdingu? Nie, idem za sestrou. Prečo si prišiel? No teda, nie je to dom môjho brata? Nemôžem sa tu zastaviť? Prišiel som, aby som ťa pozval na raňajky. Stávka vzrástla, čo? Zvýšili ste s Mertom sumu? Prestaň, Melek. Teraz mi naozaj krivdíš. O nič nejde. Povedal som si, že sa porozprávame. Mama do mňa hučala tak, že teraz neviem, kde mi hlava stojí. Tak poď. Poďme. Kerem ma nevyhodí zo svojho života, keď sa mu zachce. Nevyhodí. Jeho žena sa zbláznila. Vážne. To je v poriadku. Naozaj. Vážne sa zbláznila. Leží v nemocnici. Moja zákaznička ju tam videla. Povedala mi to. Žena Kerema inčeoguluje na protialkoholickom liečení. Stretneme sa v blízkom čase, dobre? Fajn, ale ešte zavolaj. Jasné, ahoj.
Benu vyzerá dobre. Chodíš za ňou každý deň? Áno. Alkoholizmus? Depresia. Tak prečo chodíš do protialkoholickej skupiny, ha? Čo chceš? Hej, počúvaj. Keď budeš mať chuť, tak sa za mnou zastav. Potajomky. Ty tu máš alkohol? O čom to hovoríš? Prišla som, aby som sa liečila. A ja? Dobrý deň. Zľakli ste sa? Áno, zľakla ste. Nemusíte sa ma báť. Čo chcete? Kto vám povedal, že som tu? Aj steny majú uši, Benu. Chcem vám niečo povedať. Čo také? Čo tu hľadáš? Prečo si sem prišla? Zabijem ťa. Čo robíš? Drž sa od mojej sestry ďalej, inak ťa zabijem. Prišla som sem v dobrom. Chcem jej zaželať uzdravenie. Hneď vypadni. Kde je strážnik? To je vrchol. Nielenže telefonuje, ale ešte sa nosí aj kvety. Keď nazbierala odvahu, znamená to, že niečo vie. Prosím ťa. Ideš navštíviť Benu? Uvidím ju z diaľky. Idem na obed. Keby niečo, zavolajte mi na mobil. Dobre, pane. Prosím, Alak. Kerem, aby Eda prišla sem na kliniku. Čože? Podľa mňa sa zbláznila. Dostala sa úplne k nej a začala rozprávať hlúposti. Ďakujem, Alak. Čo sa deje? Pani Nurhajat, zavolajte šoféra. Samozrejme. Nič.
Teraz budete asi cestovať do Moskvy často však? Áno. Začali sme v Moskve pôsobiť v stavebnom sektore. Zavolajte mi, keď pôjdete. Prečo? S radosťou vás budem sprevádzať. Keď tam budete pozývať novinárov, tak prídem ako prvá. Na pracovné cesty s novinármi nechodíme, Jasu. Nech sa páči. Prosím. Čo som ti povedal? Nepovedal som, že sa nesmieš motať okolo mojej ženy. Chcem, aby si i hneď zmizla z môjho života. Pusti ma! Zničím ťa, Eda. Prisahám, že ťa zničím a nikto si to ani nevšimne. Som Kerem Inčoglu, dievča. Zničím ťa jedným telefonátom. Tvoje telo nájdu v smetnom koši. Nikto sa ani neopýta, kto je tá žena. Už ťa viac neupozorním, rozumela si? Rozumela si ma? Bývam nedaleko od vás, viete o tom? Vieniko ide. Naozaj? Hneď na začiatku. Budem rada, keď sa u mňa zastavíte. Mám úžasnú terasu. Rozprávam hlúposti však. Vy bývate v pobrežnom dome. Chodíte večer na prechádzky? O samote. Čo tu robíme, pani Jasu? Strácame čas. Áno. Dnes nejdem do práce. Ak chcete, mohli by sme... Myslel som si, že ide o pracovný obed. A neviem, prečo si to vysvetľujete inak. Očividne som niekde urobil chybu, keď sa ku mne správate takýmto spôsobom, pani Jasu. Vy ste ma nepochopili, pán Onur. Priatelia by... Priatelia? Prosím vás, Jasu. Neexistuje jediný dôvod, prečo by sme mali byť priatelia. Odteraz ste na zozname novinárov, s ktorými sa nechcem viac stretnúť. Dobrú chuť.
Antidepresívum. Dáte si ho ráno a večer. A ďalej? To je všetko. Nie sú to silné lieky. Ak vám nepomôžu, o týždeň vám dám iné. Môžem vidieť Benu. Pán Kerem, myslím si, že by jej neprospelo, aby vás videla. Dobré, rozumiem. Nemusíte sem chodiť každý večer. Oznámim vám, kedy sa môžete stretnúť. Ja prídem každý večer. Ako chcete. Povedala mi, že príde. Áno, počula som to. Dúfam, že dodrží. Sevgili seyirciler, Süper Lig'de 8. hafta maçları şu sıralarda devam eden Süper Lig maçında tamamlandı. Şimdi Poď so mnou. Poď. Daj mi to. Čo? Alkohol. Aký alkohol? Žiadny nemám. Ako to, že nemáš? Veď si povedal, že máš v izbe alkohol. A keď mi bude zle, mám prísť za tebou. Myslel som si, že sa iba porozprávame. Klameš, máš ho tu. Kde je? Nie, vážne nič nemám. Ale máš. Prehľadaj to tu, ak chceš. Máš. Nevydržím to. Nevydržím to bez Kerema. Zatvoril ma sem, opustil ma. Tak to chodí. Aj mňa opustila priateľka. Prosím ťa, naozaj nič nemáš? Nie. Ani jeden pohár? Nie. Iba jeden hod pre mňa. Do pekla s tebou. Pani Nadide. Vitajte. Šeherezada. Čo sa deje? Sadnite si. Stalo sa niečo pánu Burhanovi? Nie, je v poriadku. Prečo ste taká bledá, pani Nadide? Prinesiem vám vodu. Čo sa stalo? Nevyzeráte dobre. No, hovorte. Celé dni rozmýšľam, či ti to mám povedať, ale chcem, aby si to vedela. Eda prišla do nášho domu, vyhodila som ju, ale povedala mi, aby som sa vraj opýtala. Šeherezady, kde vtedy zobrala sumu $150,000 na akútnu kánovú liečbu? Vraj si bola vtedy s niekým za peniaze. Či si bola alebo nebola, to neviem. Ale ak sa niečo také stalo, je to Burhanov hriech. On sa za to bude zodpovedať. Poviem ti, Šeherezada, nech si urobila akúkoľvek vec, si pre mňa čistejšia ako táto voda. Nevinnejšia dcérka.
Vítajte, pani Šeherezáda. Prezradil si to. Ha? Komu si to povedal? Čo? Pýtam sa, komu si to povedal? Čo, drahá? Komu, Onur? Šeherezáda, drahá. Komu si to prezradil? Komu si povedal, že som prostitútka? Komu si povedal, že som to nikomu, drahá. Upokoj sa. Onur! Komu si to povedal? Vedel si to iba ty a Boh! Vedel si to iba ty a ja! Komu si to povedal? Komu, Onur? Povedz mi, komu? Drahá, upokoj sa. Prečo si to povedal? Môžeš sa upokojiť, prečo? Čo sa tam deje? Povedz mi, prečo? Prosím ťa, upokoj sa. Nikomu som to nepovedal. Komu si to povedal? Hovorím ti, že som nikomu nič nepovedal. Povedz mi, kto to vedel? Šeherezáda, prosím, drahá, upokoj sa. Nikto o tom nevedel. Vedel si to iba ty a ja, Onur. Ty si to vedel. Čo to rozpráva, Šeherezáda? Nerozumiem to. Prosím ťa, neplatíš. Nikomu som nič nepovedal, ver mi. Povedal si to. Drahá, upokoj sa, Šeherezáda. Povedal. Prosím ťa, prestaň už, prestaň. Pusti ma. Drahá, no tak upokoj sa. Ja už som nič nepovedal. Ver mi, Šeherezáda. No tak. Povedz mi, vedel si to iba ty a ja. Kto sa to dozvedel?